Takže vážení páni, vítam vás na počtovej konferencii po stretnutí Humene Brezno. Samozrejme, budeme sa venovať hlavne hokeju, ale začnem futbalovo. Takže ako ste tipovali finále v Katare medzi Argentínou a Francúzskom? Dám priestor asistentovi trénerovi hostí, pán Matej Češík. Ďakujem pekne. No, ja som mal taký tušak, že Argentina to vyhrá. Asi som im to aj trošku viacej prijal kvôli tomu Messimu a kvôli tomu, že by to bola asi taká správna bodka na tej jeho reprezentačnej kariére. Asi je to správny rúk, ak si myslím. Uh-huh. Ivan Boržík, asistent trénera. Ja som dlhšie pôsobil vo Francúzsku, takže ja som stále už po tých rokoch som bol taký, že nie že fanúšik, ale tak som im stále prijal, ale teraz vlastne kvôli tomu Messimu som prijal Argentíne, takže nech si to užije. Uh-huh. Takže po futbalovom výsledku ste obaja spokojní a teraz poďme k hokeju, kde spokojný je iba jeden, ten druhý trošku menej, takže zástupca týmu Brezna Matej Češík, asi to rozdelíme na tretiny a takto budete asi aj hodnotiť tento dnešný zápas. Áno, určite. Ako nemali sme možno ideálny vstup do zápasu. Ako mali sme tam nejaké šance, ktoré sa nám nepodarilo premeniť. Asi naopak dostali sme veľmi rýchle góly v oslabení, ktoré upozorňovali sme hráčov, že nemôžeme robiť zbytočné fauly v útočnom pásme. Zase to je taká naša stará pesnička, že sa nám to opakuje dookola. Máme veľa vylúčených. Ale napriek tomu tej prvej tretine mali sme ako ani šance. Nepodarilo sa nám skórovať. Za to v druhej možno menej šanci alebo z menej takých hokatých šancí sme dali dva góly a boli tam aj také náznaky pozitívnych vecí ako blokované strely, dobrý backcheck a takéto veci. Tak sme si mysleli pre tretieho tretinu, že by sme mohli hrať. Len nejaké veci sme si povedali a nejaké veci dostali iba v šatni a úplne. A dneska aj od skúsenejších hráčov, ktoré čakáme takú tú suverenitu alebo taký ten pokoj na hokejkách, tak dneska zlyhávali, či už rozhrávka, alebo už naši presilovka, kde sme zase inkasovali a tú tretiu tretinu sa nám to zasypalo ako tom česká rád. Ale musím pogratulovať superovi, že Humene hrá naozaj atraktívny, rýchly, priamočiarý hokej a veľa technických hráčov a to bolo vidno, že keď sa im dali na konci viacej priestoru alebo čo, tak si to už vedeli hádzať do prázdnej brány, čiže. Ďakujem pekne, takže humenská strana. Áno, náš vstup do zápasu bol dobrý. Využili sme hneď prvú presilovku. Potom ešte sme využili jednu presilovku, čo bolo super, len také zase prišlo také poľavenie, tak začali sme si myslieť, že už všetko je dokonané a vlastne super nám ukázalo, že nie. No, našťastie v tej tretej tretine, hneď tam zo začiatku tretiny sa nám podarilo dať gól a si myslím, že to nás tak trošku upokojilo, aj tak trošku nakoplo, že sme to už dotiahli do víťazného konca. Veľakrát nám sa stáva, že to chceme hrať až do prázdnej brány, čo je možno niekedy pekné, keď to vyjde, ale niekedy treba byť taký priamočiarejší ešte na tú bránu. Tak podotázka pre domácu stranu. Kristian Horváth sa stal strelcom z tého umeckého gólu. Už mu to pripomenuli v kabíne, už tam pokladník už mu to pripomínal. Čiže vie, čo to je. Áno, jasné. Toto som chcel vedieť. Ďakujem pekne, páni. Aj, ďakujem pekne.